Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti môjho podcastu. Prihovorám sa vám po dlhšej dobe, ale kto ma sleduje už dlhšie, tak vie, že minulý rok som si prešla nejakou veľkou vnútornou premenou, vďaka ktorej tej premene vznikla aj moja knižka Kým som sa našla, ktorá je dostupná vo všetkých knihkupectvách, ale aj u mňa na profile aj ako e-kniha. A kto by mal záujem, tak na mojom profile nájdete aj e-book s názvom Prebuď svoju silu, kde sú také motivačné veci a môžete si ho stiahnuť zadarmo. Dnes by som vám chcela porozprávať o nejakých pár veciach, ktoré nepomáhajú k tomu, aby som mala lepší život. Asi by som ako prvým začala, že som sa prestala porovnávať s inými ľuďmi. A myslím si, že to v dnešnej dobe robí veľa ľudí, že sa s niekým porovnávam, že poviem si, že ten sused má to, ten kamarát má už to, ja by som to chcela. A toto, keď som prestala robiť, tak cítim, že je to oveľa lepšie, pretože vždy človek môže nájsť, keď sa pozrie na niekoho iného, tak vždy môže mať menej ako niekto iný. Veď to je normálne, pretože každý mal iné podmienky, každý vyrastol v inej rodine. Nemôžem sa porovnávať s niekým, kto mal napríklad úplne bezstarostné detstvo, alebo alebo s niekým, komu pomáhali rodičia. Každý má iný štart a preto keď som to prestala robiť a zrazu som začala byť vďačná za veci, za ktoré mám, že nezačnem sa pozerať na iných ľudí, čo oni majú, ale začala som sa pozerať proste na seba a byť hlavne, ale naozaj byť vďačná, nie povedať si, že som vďačná, ale naozaj pociťovať tú vďaku za to, čo človek má, pretože vážne má človek veľmi veľa vecí. A tým, že sa budem porovnať s niekým iným, tak myslím si, že aj sebavedomie a všetko sa iba u toho daného človeka znižuje. A takisto v dnešnej dobe je to aj tak, že potom sa človek cíti zle, keď pozerá sociálne siete a vidí tam tie nejaké účty, že sú tam, aké majú šťastné manželstvá, kde všade cestujú a jedno s druhým, čo napríklad ani vôbec nemusí byť pravda, je to iba hrané a vôbec to nemusí byť ani realita. Preto ešte úplne na začiatku, keď som chcela akože sa mať dobre a som sa pristihla aj pri tom, že niekedy ma to vážne akože tak, že keď som sledovala nejaké účty, tak potom ako keby mi bolo horšie, lebo už som si tak povedala, že ja by som chcela byť teraz na Maledivách a ja by som chcela neviem čo všetko možné. A tak som si proste tie účty prestala sledovať a vôbec to ani nesledujem takýchto ľudí už, ale celkovo už som sa na to s tým naučila aj robiť, takže už to mám tak vnútorne usporiadanie v sebe, takže to je taká vec prvá asi, ktorú by som povedala, že prestaňte sa porovnávať s inými ľuďmi a hneď vám bude lepšie a prestaňte riešiť to, čo majú iní, ale povedzte si, že čo máte vy a keď vám to napríklad nepomáha si to iba tak povedať v hlave, tak kľudne si každý deň si zapíšte 3 veci, za čo môže byť človek vďačný. Ale skúste to tak spraviť, napríklad to robte, 7 dní a po tých 7 dňoch si potom prečítajte celý ten zoznam a vlastne zistíte, že život je úplne skvelý a máte toho veľmi veľa. Ďalšia vec, vďaka ktorej sa mi žije lepšie, je asi, že prestala som riešiť, čo si o mne myslia iní ľudia. Je mi to vážne úplne jedno, čo si kto o mne pomyslí. Bola, kedy to tak vôbec nebolo. Riešila som to, čo si pomyslí tento, čo si pomyslí tamten a riešila som, idem do posilovne a čo si pomyslia, že neviem to cvičiť, alebo ja neviem, takéto nejaké príklady. A teraz, keď mi je to jedno, tak človek sa cíti úplne slobodne, pretože názory tých iných ľudí, alebo kritika aj iných ľudí, by som povedala, že častejšie je to v tom, že o tom, aký ten človek sám je, tak potom je kritický, ale že to nie je kritika voči mne, ale on má asi nejaký problém, pretože mne sa to tiež stalo, keď som začala z ničoho nič robiť tieto videá, z ničoho nič motivačné veci som začala dávať a zrazu som si začala žiť podľa seba a nie podľa toho, že čo si o mne pomysleli ľudia, tak aj mala som aj názor taký, aj rodinný príslušník mi to povedal, že si myslel, že som v nejakej sekte, čo ma akože dosť prekvapilo, ale aspoň som videla, že čo si o mne myslí ten daný človek, reku, aha, super, ale tým, že už to mám tiež toto usporiadané a prestala som to riešiť,
tak mi je to úplne jedno, pretože názory iných tu budú vždy, kritika tu bude vždy a povedala by som to, že každý nech si robí to, čo on uzná za vhodné. A teraz sa vás aj môžem opýtať a každý nech si odpovie na tú otázku, že čo by ste vy napríklad robili, keby ste neriešili ostatných ľudí. Lebo veľmi veľa ľudí by aj chcelo niečo robiť, ale nezačne s tým. Boja sa, že čo sa mne pomyslia, čo sa mne budú mysleť, že sa na mňa nejako divne budú pozerať, ale veď v podstate ten život nežijú oni, ale žijete ho vy. A keď som ja prestala toto riešiť, tak fakt mi je oveľa lepšie a je mi úplne jedno, kto si čo mne tu hovorí, že teda som buď v nejakej sekte, alebo čo, však okej, však nie všetci ľudia sa môžu zaujímať o tej isté témy, čo ja. Ale ja to proste robím tým, že proste robím to zo srdca, baví ma to, prešla som si nejakou tou premenou, čo som povedala na začiatku a nedá sa mi ani o tom nehovoriť, nedá sa mi mlčať, keďže som si týmto všetkým prešla a preto by som ja všetkým ľuďom chcela dať vlastne tú nádej do života, že vždy sa jednoducho dá mať úplne perfektný život. A toto je jedna z vecí proste, ktoré fakt už ja neriešim a je mi to úplne jedno a nech si kritizujú koho chcú proste ľudia, ale neriešim to a radím to aj vám. A keď si odpoviete na tú otázku, že čo by ste radi robili, tak hneď by som aj vám odporúčala, že takto začnite robiť a neriešte, čo si o vás pomyslel. Lebo tí ľudia, ktorí s vami majú byť na tej ceste, tak vás budú v tom podporovať. Čokoľvek spravíte, čokoľvek, ja keď som sa rozhodla, že napísať tú knihu, sú ľudia, ktorí pri mne stále stoja. Keď som začala dávať videá a kadejaké myšlenky motivačné, tak sú ľudia, ktorí sú stále na tej mojej ceste so mnou. Áno, sú ľudia, ktorí to nechápu alebo majú iný názor, však samozrejme to aj akceptujem, však nie všetci môžeme vidieť veci rovnako, ale to tak jednoducho podľa mňa má byť k tomu osobnému rastu, že nie všetci ľudia ostanú na tej ceste. A je to normálne, pretože nie všetci ľudia sú so mnou stotožnení, ale keď som už prestala riešiť vážne v tej mojej hlave, že vážne to neriešim a je mi to fúk a chcem si robiť to, čo si chcem robiť ja a ostatné ma nezaujímajú, takže ostatné veci ma nezaujímajú, čo si o mne ľudia pomyslia, tak to je ďalšia z vecí, vďaka ktorej sa mám lepšie a radím to teda aj vám, aby ste to tak mali, lebo vážne je to úplne slobodný pocit. Ďalšia vec, ktorá mi pomáha mať lepší život, je to, že som si vlastne vybudovala v nejakých určitých veciach disciplínu. A to si myslím, že je veľký základ mať tú disciplínu a nie akože len motiváciu, lebo tá motivácia odíde. Nemusí byť každý deň človek motivovaný niečím, ale raz už keď tú disciplínu človek má, tak sa žije lepšie, pretože napríklad s cvičením môžem povedať príklad, že 1. januára väčšinou vidíme plné fitka, akí sú ľudia namotivovaní, ako si povedia teraz tie novoročné predsavzatie, čo budem všetko robiť, ako sa zmením a po 5 dňoch s tým prestanú, pretože si navalajú aj na seba milión vecí, sa zrazu chcú zmeniť z jedného dňa na druhý a takto to proste nefunguje. Ja si myslím, že stačí robiť malé kroky k tomu každý deň, a tá disciplína sa vybuduje. Niekde som čítala, že treba niečo 21 dní robiť, aby sa to dostalo nejako do podvedomia a že potom to už príde človeku ako normálne, keď si to vybuduje. Napríklad aj s meditáciami, ja som napríklad nikdy nemeditovala po minulé roky, keď mi niekto povedal, že by som mala aj zmeditovať, tak to som si teda vôbec nevedela predstaviť, že zrazu si sadnúť a teda byť v pokoji, byť v kľude a vždy som vravela, že na toto vážne nie som. Ale potom som to skúsila, nehovorím, že meditovať treba hodinu, ale proste 15-20 minút si myslím, že nikoho nezabije, byť sám so svojimi myšlienkami a vytvorila som si určitý návyk na toto meditovanie, pomáha mi to a tým, že som disciplinovaná, teda, že mám tú disciplínu a robím to každý deň a mi to príde už akože na prirodzené súčasť môjho dňa, že to vlastne robím. Takisto aj s cvičením je to tak, pretože keď človek nemá disciplínu, tak nevydrží robiť nič dlho, pretože ani mne sa veľa razy nechce. Tiež by som si niekedy pospala dlhšie, alebo len ležala, alebo nič nerobila, keď je zle počasie, tak sa zababušila do deky a len pozerala na telku, ale keď má človek tú disciplínu, tak idem do toho fitka, aj keď napríklad na kratší tréning, aj keď, ja neviem, nepôjdem behať, alebo na bicykel, ale niečo proste, že človek robí preto,
pre seba, pre svoje zdravie, nemusí to byť fitko, nemusí to byť beh, nájdete si čokoľvek by vás naplňalo, či prechádzka, či čítanie, či niečo a skúste v tom jednoducho vydržať, pretože potom ten život je, myslím si, že oveľa taký plnohodnotnejší, keď si poviem aj na konci dňa, že, alebo celkovo mi to proste urobí radosť, že toto som spravila, tamto človek sa cíti lepšie, že robí niečo pre svoje zdravie, ale keby tú disciplínu nemám, tak už dávno ani necvičím, dávno ani nebehám, pretože by sa mi to nechcelo, lebo aj to cvičenie není úplne také, že by som sa za tým išla, není to taká úplne moja súčasť, že chcem to robiť každý deň, že nie som presne taký ten fit dievča, to nie. Robím to pre seba, že chcem vyzerať dobre, že pre zdravie, ale keby nemám akože disciplínu, tak už určite ani necvičím a takisto je to aj s behom, že tiež sa mi nie vždy chce, ale potom ten pocit po je jednoducho na nezaplatenie. Takže to by som vám chcela poradiť ako ďalšiu vec, že nájdete si niečo, čo vás ani nie, že naplňa, ale niečo robte pre seba, skúste v tom vydržať, stačia malé kroky k tomu a potom už keď si vytvoríte na to nejaký návyk, tak už to bude pre vás úplne prirodzené a už to pôjdete robiť, aj keď sa vám nechce. A potom si poviem, že super, že som bola, super, že som niečo pre seba spravila, že zase som tu iba na gauči neležala. Takže ďalšia vec, ktorá mi pomáha, je táto disciplína. Ďalšia dôležitá vec, a to je, myslím si, že asi pre mňa jedna z najdôležitejších vecí, ktorá mi pomáha mať oveľa lepší život, je práca s myšlienkami. Pretože kto ma pozná dlhšie, veľmi dobre vie, že ja som väčšinou premýšľala stále o všetkom, o všeličom. Nepremýšľala som asi iba keď som spala, ale inak som v kúse mala tú hlavu a myšlienky išli. Ale potom, keď si človek tak uvedomí, že ani nie je každá myšlienka, ktorá nás napadne, je pravda, lebo keď som sa to naučila, tak vlastne zistujem, že 95% vecí, na ktoré ľudia myslia, tak nakoniec sa ani nestanú. Väčšinou to tak je, lebo poviem napríklad, že napríklad už mesiac dopredu, keď som myslela na to, čo sa stane niečo zlé, alebo ja neviem, že dieťa mi ochorie, alebo také niečo, tak to, že som si to privolala do života a aj sa to stalo niekedy, to je ďalšia vec. Ale potom človek vlastne pochopí, že ani sa to nemusí stať, nič z toho, čo si človek zoberie do hlavy, z takýchto negatívnych myšlienok, celkovo o myslení dopredu. To ja som bola tiež taký veľký plánovač, že mať naplánovaný 2 roky dopredu a v kuse na to myslieť a robiť to, tak som vlastne zistila, že to fakt nie je dobré. Takže teraz preto vedome akože myslím na to, čo chcem dosiahnuť, to je v poriadku, ale určite nestresujem dopredu, nestresujem, že čo bude za mesiac, za 2 lebo s týmito myšlienkami je to, ja čo som bola taký skeptik, fakt som bola skeptik s týmto a neverila som tomu, proste áno, však to sa vraví, že negatívne veci si privoláš a lenže je to proste naozaj tak, lebo keď to teraz už asi 3/4 roka s tým robím, s týmito myšlienkami a vidím to v každodennom živote, proste ako sa žije človeku ľahšie, keď už si tu mesiac dopredu nedávam nejaké všelijaké tieto, čo sa môže stať a nakoniec sa to nestane a už keď sa to teda stane, tak v danom okamihu to budem riešiť. Proste však samozrejme, že sa môžu stať aj zlé veci, ale budem to riešiť potom, keď sa to naozaj stane. Nebudem si tu už dopredu vytvárať všelijaké scénáre v hlave, ktoré aj tak sa nemusia stať proste. A zbytočne sa mi žije iba horšie, teda sa mi tak žilo, pretože som stále iba myslela na všetky možné fakt také teórie, že nebolo to dobré a potom som hlavne pochopila aj to, že tie negatívne veci si áno, človek môže privolať do svojho života a takisto ako si negatívne veci dokážeme privolať do svojho života, tak si dokážeme pozitívne veci privolať a toto je vážne to, keď som pochopila, že naozaj, ale človek musí aj tomu veriť trošku. Nefunguje to tak, že teraz si poviem, že myslím si pozitívne a naozaj všetky veci teraz sa mi úplne budem iba mať všetky pozitívne veci sa mi stanú. Ale treba proste tomu veriť a neprikladať, napríklad mne už keď príde negatívna myšlienka, tak tiež mi príde hockedy, ale už vedome ju otočím a vedome sa snažím si povedať a myslím na to, že nie, že proste nebudem ma to teraz v tomto okamihu mysleť, teraz je prítomný okamih, teraz sa mám proste dobre a
nebudem myslieť na zlé veci, ktoré sa mi môžu stať, pretože samozrejme, že všetko môže stať zlé, ale začala som to teda otačať aj tie moje otázky, napríklad aj o tej knihe, keby si na začiatku poviem, že na začiatku by som si mala povedať, že ja neznáma žena, tuto si vydám nejakú knihu a že kto to napríklad bude čítať, ale nie, myslela som to pozitívne, myslela som si, proste verila som tomu, že sa dostane do knihkupectva, aj tam je, že sa bude predávať, aj sa predáva a len preto, lebo som tomu verila a pozitívne sa na to pozerala. Nepripúšťala som si tie negatívne veci, myšlienky, ani si to nepripúšťam, žiadne negatívne myšlienky. A bola, kedy by som možno povedala hneď, to určite poznáte aj vy, že by si poviete, že no, išla by som tam a tam, alebo robila by som to a to. A hneď príde myšlienka, ale ty to nedokážeš, ty to nezvládneš, prečo práve ty by si mala byť úspešná alebo úspešný, prečo ty by si to mal dokázať. A mne keby náhodou takéto myšlienka príde, tak ja ju hneď vedome si otočím jednoducho a sa spýtam sama seba, a prečo by som to ja nemohla dosiahnuť a prečo by sa mi to nemohlo podariť. A človek si už potom za tým ide a keď to robíte vážne takto vedome, tak samozrejme, že to tiež nejako trvá, aby sa to človek naučil s týmito myšlienkami robiť, ale mne, ako hovorím, pomáhajú na to tie meditácie, lebo človek sa upokojí, uvoľní a úplne má iný pohľad na život, si myslím ja, ale sú rôzne aj iné veci, nemusia to byť meditácie, sú aj dýchové cvičenia, sú kadejaké veci, proste ten, kto sa zaujíma o takéto veci, tak si myslím, že vie, o čom hovorím. Takže to je tá práca s myšlienkami, čo som chcela povedať, že to je ďalšia vec, ktorá mi extrémne akože uľahčuje život. A potom ešte takú, možno teraz nejakú poslednú vec, takú poslednú myšlienku vám dám, že čo mi pomáha, je, že som začala mať sama seba asi radšej, ako som mala doteraz, a stávam seba na prvé miesto, alebo snažím sa a riešim proste, čo chcem ja. Teda to sebavedomie a tá sebahodnota je, myslím si, že vo svete, akože v každom by to malo byť. Ja som si tiež vôbec sa nemala rada, sebavedomie som mala na asi bode -5, takže vôbec som si neverila v ničom. A to sebavedomie je veľmi dôležité a pomáha mi to, pretože je to o tom, že dokážem aj konečne povedať nie, bez toho, aby som mala nejaké výčitky, pretože si dávam na prvé miesto, alebo seba, alebo nás ako rodinu a mňa, deti a muža. A neriešim proste, že niekto mi povie, že poďte tam a tam a mne sa proste zrazu nechce. Bola, kedy by som to tak urobila, že idem a celý čas tam budem nahnevaná, alebo že nechce sa mi a tak. A teraz to proste nerobím, pretože dovoliť si povedať to nie bez nejakej výčitky, je akože to mi veľmi pomáha. A keď to človek zase robí dlhšie a dlhšie, tak úplne sa to človek zrazu naučí a povie si, že preboha, prečo som to nerobila už skôr, že ako sa človek super cíti, keď je proste taký slobodný ten človek, že môžem si proste robiť, čo chcem a nemusím si na to pýtať povolenie od iných, alebo viete, čo asi tým chcem povedať. A k tej sebahodnote ešte by som aj povedala to, že vždy som bola taká, že som mala teda pocit zo seba, že musím niečo dosiahnuť, alebo akože takým výkonom, ako keby, že ráno vstanem a musím urobiť 1 800 000 vecí, musím to spraviť najlepšie ja a najlepšie všetko do 9 hodiny ráno. A potom som si povedala, že dobre, že stihla som to, že som dobrá a konečne som zistila, že proste to tak vôbec nie je jednoducho, aj keď veci spraví muž, alebo proste, že tá moja hodnota není podmienená nejakým výkonom, že môžem si tu dovoliť aj pol hodinu ležať na gauči, alebo aj hodinu, aj 2 a nič sa nestane. Takže táto sebahodnota, sebavedomie a tieto veci mi tiež veľmi pomáhajú na to, aby som sa mala lepšie. Je ešte veľmi veľa vecí, ktoré akože zabezpečujú ten lepší život a o tom sa môžeme porozprávať na budúce. Alebo mi kľudne môžete napísať, že čo by vás zaujímalo, kľudne kto čítal knihu aj veci z knihy, alebo celkovo môj pohľad na nejaké veci. Takže lúčim sa s vami a čaute.